mňa trápi, že sú tu na ľudia, ktorí potrebujú finančnú pomoc. On na úrade, môj kamarát, dá sa povedať, že kamarát, lebo mu pomáham a nevie si ako vypomôcť a čo chodí tam, priteskuje, sedí a čo dá, ako sa vraví, že kto čo dá. A takto týmto ľuďom treba niekedy aj pomôcť. A je mi to ľúto sa na ňo pozerať, lebo je to môj kamarát. Ja keby som mal viac peňazí, no tak jak by sa takí sponzori, alebo neviem, taká charita, alebo niečo také, že by sa podarilo s tým jedna, tak ja v tom nevidím problém. Ten chlapec potrebuje pomoc. No, a zatiaľ. Môžete si... A čo sa stalo? Prečo potrebuje pomoc? Prečo s ním je pomôcť sám? Pozrite sa. Má zdravotné problémy. Nevrajím zasa také, že by bol život ohrozujúce, lebo ja mám zdravotnícky kurz. Popali si nohu, chudáčik. Ale, dobre, však troška humor, no, čierny, ale... treba to brať tak, že títo ľudia, na nich sa pozerá ako na nejaký odpad, alebo takto. A ja, čo sa snažím, pomôžem mu, kúpim sem tam to niečo, aby mal na jedenie, tak... A jeho rodinní príslušníci mu prečo nepomáhajú? Jeho rodinní príslušníci sú žiaľ Bohu už po smrti, ostal sám na všetko a on by aj vedel, len by mu takto musel dať pomocnú ruku. Ja sa to snažím, ale ako pomôcť sám. Viete ako, a niektoré veci by vám vedel porozprávať on sám. A vie sa zamestnať? Neviem, ale keby začal, že úplne od píky, ako ja tomu vravím, že od začiatku, že možno až hore vyššie, že možno by vedel, no. Skúšal sa informovať na úrade, napríklad na meste Žarnovica alebo na nejakých iných úradoch o pomoc na sociálnych? Toto by ste sa radšej mali spýtať jeho, ja som mu to odporúčal, ale ja negarantujem, že to viem. No, pardon. Ale nie, je to kamarát, poznám ho. A je mi to ľúto takto, že takto ľudia v Žarnovici, roboty všade, len on nemá nič. Nemá doma elektriku, nemá doma vodu, nemá nič. Bol minule u mňa sa kúpať a všetko. Ja mu pomáham ako môžem, aj veci som mu dal. A je to pravda, Maťo. Tak ja sa snažím ako môžem, ale ja tiež, teraz som si kúpil nový byt a teraz má susedov, viete, susedia sú takí, že si zoberte takéhoto, že aspoň nech sa vykúpe, nech sa umie, nech sa naje. Ja mu pomáham deň čo deň. Tak ja aspoň mám to srdce, ako sa vraví, no ale ja sám mám problém prežívať a vidíte, aspoň sa snažím. Mesto teda určite pomáha aj teda v takýchto prípadoch. Ja ale musím zdôrazniť, že my nemôžeme nikomu nanútiť nejaký náš názor alebo nejakú tú našu pomoc. V prvorade je to, aby ten človek sám chcel a samozrejme teda, keď príde a má ten pocit, že sám si nedokáže pomôcť, tak sme tu na to, aby sme mu teda pomohli, zistili mu možno možnosti nejakého dočasného bývania alebo núdzového bývania, ktoré sú teda aj v rámci Banskobystrického kraja. Prípadne, ak by teda takýto človek potreboval pomoc niečím iným, napríklad doprovod na úrad práce, zaregistrovanie na úrade práce, tak určite, že sme tomuto ako prístupní. No ale keď teda nevie, na koho sa má obrátiť ten bezdomovec, alebo teda možno osoba, ktorá by mu chcela pomôcť, tak kde má zaklopať? Je viacero dverí, teda predpokladám, kde sa to dá, tak skúsme byť konkrétni. Tak môžu teda prísť kľudne za mnou, čiže na Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti na prvé poschodie.
kde som teda denne od tej 7. do tej 3. Stredy zvyknem byť teda dlhšie do nejakej 4. pol 5. Prípadne môžu prísť teda aj na mestský úrad. Niečo môžu riešiť samozrejme aj s mojimi kolegovcami. A my si už potom na základe toho, o aký prípad ide, tak si v podstate povieme, že kto z nás by to mal teda riešiť. No a ako vyzerá také riešenie? Čo mu dáte? Dáte mu 200 eur do vrecka, alebo zoženiete mu byt, alebo budete mu kupovať stravu? Takže ku každému takémuto prípadu v podstate teda pristupujeme individuálne. Mesto sa určite snaží pomôcť ľuďom, ktorí teda majú, alebo dostanú sa do nejakej takej nepriaznivej životnej situácie. Ale tu by som veľmi rada podotkla takú jednu vec. Tak ako my ako mesto sme ústretoví a chceme pomôcť, ústretoví by mali byť aj občania. A tým by som chcela povedať aj to, mali by si platiť jednotlivé poplatky, pretože aj o to sa odvíja nejaká taká tá následná pomoc. Ak by som teda mohla uviesť jeden taký prípad, stalo sa teda, že rodina potrebovala pomoc, lebo sa dostala do nepriaznivej takej životnej situácie. Potrebovali si teda vybaviť nejakú humanitárnu pomoc. Keď sa vybavuje humanitárna pomoc, kontaktujú nás pracovníci buď z konkrétneho ministerstva, ktoré prepláca takúto humanitárnu pomoc, alebo napríklad z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny a žiadajú od nás nejaké také informácie, ktoré vedú aj k tomu, či si daný občan platil poplatky, ktoré sú teda povinné a vyplývajú zo všeobecne záväzných nariadení. A tu častokrát narážame na takú situáciu, že občan si ich neplatil, ale vyžaduje od nás pomoc. A tu sa to svojím spôsobom ako keby aj bije. Mesto pomôže, ale tiež vidí nejakú tú históriu toho, či občan platil, či bol voči tomu mestu seriózny a podľa toho sa potom môže vlastne zachovať aj to mesto. A častokrát sa potom občania obracajú aj na rôzne nadácie, na rôzne charity. A tu chcem tiež povedať to, aj tie nadácie, aj tie charity sa potom zvyknú obrátiť na to konkrétne mesto alebo na tú konkrétnu obec a pýtajú si správu o povesti, či daný občan platil tie poplatky, či nemal, dajme tomu, nejaké problémy s políciou alebo neboli problémy, ja neviem, s dodržiavaním verejného poriadku. No, ešte možno tú políciu a dodržiavanie, to by som chápal, to sa dá, ale a priori sa predpokladá, že nejaký bezdomovec, tak asi, alebo ten povedzme len človek v núdzi, že asi teda nebude mať poplatené tie poplatky, lebo tak keby mal tie peniaze, no tak zase ich buď teda zaplatí tomu mestu, alebo teda nežiada o pomoc. Ale keďže žiada o pomoc, predpokladáme, myslím si teda, že teda väčšina práve nebude mať túto položku splnenú. Takže nie je to začarovaný kruh, že v podstate nemôžete pomôcť, dá sa povedať nikomu. Môžeme pomôcť, ale musíme vidieť, že aj ten človek chce. To je presne ten individuálny prístup, že teda prečo sa vôbec dostal do tej situácie a niektorým, keď to tak môžem povedať, možno aj tým bezdomovcom to vyhovuje. Nemajú tendenciu alebo nemajú taký sklon, že chcem robotu, chce mať pravidelný príjem. Proste im vyhovuje tá situácia, že možno im sem tam niekto dá nejaké 2-3 eurá a vyspia sa niekde, ja neviem, možno na lavičke. Jednoducho tu musí byť aj to chcenie z tej strany toho daného človeka, ktorého sa to týka a my určite vieme podať tú pomocnú ruku, ale musí aj človek chcieť. Nemôžeme my mu nanútiť nejaký taký náš názor. A musí teda rešpektovať kvázi nejaké pravidlá, ktoré sú. Áno. Ja viem, že teda aj, keď som sa teda inokedy v minulosti rozprával s nejakými vedúcimi rôznych útulkov takýchto ľudí, tak tam sú tiež na prijatie do útulku alebo len na prenocovanie a jedno z pravidiel je napríklad alkohol. Áno. Že tam nesmie byť. A to je väčšinou, teda býva problém pre takýchto ľudí. Takže asi je to ich životný štýl a im to tak vyhovuje. Myslím si. Myslím si, že mnohým to vyhovuje. Niektorí sa naozaj nechtiac dostali do takej situácie. Možno
nezvládali splácať, ja neviem, možno hypotéku a prišli exekútori a jednoducho nemali dostatok tých finančných prostriedkov. Ale teda vrátim sa ešte aj k tomu, ako vy ste povedali, že v rôznych aj tých útulkoch, nocľahárniach alebo v tých krízových strediskách sú tiež určité pravidlá, ktoré treba dodržiavať. Majú tam tiež teda nejaký svoj vnútorný poriadok. Ono to nie je len tak, že prídem tam a robím si tam, čo chcem. Najem sa, prespím. Presne tak. Už mnohé, urobím bordel. Presne. Už mnohé aj tie nocľahárne alebo útulky si vyžadujú, dajme tomu, aby im taký človek dal, ja neviem, nejaký taký ten, na tú dennú režiu poplatok. Takže nie je to len tak, že prídem a dostanem všetko zadarmo, pretože to by sme tu mali potom asi dosť veľa naozaj takých ľudí. Takých a ten, kvázi bezdomovcov. Kvázi bezdomovcov a ten sociálny systém toho štátu by asi teda skolaboval. Mm-hmm. Takže dá sa pomôcť, ale je fajn, keď aj ten človek už príde s tým, že ja potrebujem tú pomoc a my ho už potom sa snažíme nejakým spôsobom nasmerovať. A chce spolupracovať, áno, chce áno. sa prispôsobiť a chce teda zobrať na seba nejakú zodpovednosť mm-hmm. alebo záväzky alebo niečo podobné. No máme teda aj v Žarnovici nejakých možno bezdomovcov. Čo by ste poradili tým ľuďom, myslím obyčajným ľuďom, ktorí ich stretávajú mm-hmm. pred rôznymi reťazcami, čo im kupovať, nekupovať, dávať im peniaze, alebo chytiť obrazne povedané za ruku a doviesť vám ich, alebo čo? No možno, ak ich stretnú, tak by sa ich teda mohli spýtať, či vôbec potrebujú pomoc. Ak potrebujú pomoc, tak môžu ich potom nakontaktovať na nás. Neviem, či by som na silu niekoho brala za ruku. No, nemyslela asi som to tak doslovne, ale ako... Takže tak, a čo sa týka nejakého kupovania, ja si myslím, že nemôžem tiež nikomu povedať, že či má kúpiť rožky, alebo má kúpiť, ja neviem, niečo iné. Ja osobne za seba poviem, radšej by som zobrala toho človeka a kúpim mu niečo na jedenie, mm-hmm. peniaze do ruky, no neviem, aby to neskončilo potom na iné účely, ako sme my v dobrom mysleli a sa to minie potom tomu efektu. Mm-hmm. Takže každopádne pomáhať, ano. Ale teda dobre si premyslieť alebo možno aj zistiť, že či je to niekto, kto ozaj pomoc potrebuje a chce ju od nás, respektíve, či to nežiada za nejakým iným účelom, že v podstate on má, čo je, má kde bývať, ale v úvodzovkách nemá už na alkohol a na to tam práve sedí, na to práve zbiera ano. Peniaze. Takže ja to vlastne len zhrniem, že určite mesto je ústretové, rado pomôže, určite vieme vytelefonovať, ak niekto naozaj potrebuje byť niekde umiestnený, len musí ten človek chcieť. Mm. Takže asi tak.